spod zadného mantinelu medzi kruhy, ale tam stál Podkonický, čo vymyslí Pánik. Poriadne pozvrtal NNP-ho. Vidíme na chvíľku vytiahnutý z bránky. Mihálik znižuje na 2-4. Výborne, ešte predsa len prichádza dramatizácia tohto zápasu. A fínsky Asterix Pekarine absolútne nič nevidel, pretože pred bránkou tam bol v súboji Andrej Podkonický, ktoré tamto zaváňalo vyslovene držaním alebo nedovoleným bránením zo strany jedného z fínskych obrancov. Pozrite sa, pred bránkou musel držať Andreja, pretože inak by ho ten bol prekročil. V tejto chvíli to až také dôležité z nášho pohľadu nie je, pretože Miháliková strela zaskočila fínskeho brankára Rinneho. A je znížené na 2-4 na začiatku 59. minúty zápasu. Sme zvedaví, či príde ešte veľký slovenský vabank. Zatiaľ prirodzene Rasťo Staňa zostáva. Vladimír Mihálik strelou od modrej čiary ukázal čistý priestrel. Bola to ozaj veľmi dobrá strela. Mal čas na ňu, predsa len nebol obsadený hráčom fínskym. No ale škoda, že takýchto striel sme na fínsku bránku nevyslali viacej a nevyužívali sme v prvom rade najmä obrancov, bo útočníci, aj keď sa dostali do útočnej tretiny fínskeho mužstva, tak sa väčšinou vybíjali v osobných súbojoch v rohoch a vidíte, ako náhle hráč trošku vyšiel z rohu alebo spoza brány a videl, že má voľného beka, lebo fínsky hráč sa sťahoval, išiel vypomáhať do stredu obrancom svojim. Tým pádom bol hráč náš voľný na modrej čiare a vystrelil. Je tiež pravda, že ten brankár to nevidel, že mu tam prešli akurát hráči dvaja. Ďalší gól sme už potom inkasovali